nedá sa fabriku kúpiť za hlas slabý. Banka nás viac zláka, keď nie si s nami, tak sa stratím. Nežiadaj naftu k beli slávy diadem, radšej pár podnikov, viem, ktoré chceš. Spievaj mi ľúbosné príbehy z rozprávkových tém. A teraz všetci so mnou. Dividi a dividenda. Privatizácia krásna je, keď je skromná. Dividi a dividenda. Dlhopis v ruke, čaro krásne snom dá.